poznáte? Je pravda, že pred mesiacom v Moskve na Červenom námestí rozdali 500 osobných automobilov? Je to pravda, ale s menšími opravami. Nebolo to pred mesiacom, ale pred týždňom. Nebolo to v Moskve na Červenom námestí, ale v Leningrade na Nevskom prospekte. Nebolo to 500 osobných automobilov, ale 50 bicyklov. A nerozdali ich, ale rozkradli. Alebo tento, že... Vieš čo? Radšej už spievaj. Čo za provokátora si sa myslí? Karči, poď. Poď. Karči, ja už som ti hovoril, že v socialistickej spoločnosti má umelec iba dve možnosti. Neprovokovať a potom spievať doma, aj v zahraničí, dostávať ceny. Alebo provokovať a potom nespievať doma, ani v zahraničí a nedostávať ceny. Ale ten vtip bol dobrý. Musím mu zajtra povedať na porade u riaditeľa.